right, Marines, let's get 'em! Siberian Beast. Takže čus. Dnes si ukážeme prehliadku najlepšieho servera. Takže majiteľ Cender, počkajte, napíšem, ak sa pozdraví. Dodo, vidíte? Pozdravil sa. Tu máme všetkých hráčov okrem Zendera a mňa. Server je na 50 hráčov, pomoc. Ja mám aj GM, len teraz som si ho dal preč a nechcem ho. Takže si ukážeme, ako sa volá. Sa volá Funcraft. Dáme pripojiť sa. Ja sa ani tak neuvidíte, to skovám. No počkajte, napíšem čo do chatu. Takže čo? Bože. No, takže pokračujeme. Takže idem vám ukázať doly. Takže tuto máme zmiešané, ako vidíte. Tu máme takisto. Aj tu. Tu je drevo spolu s drevom. A toto sa ešte dorába. On to dorobí. Sa kokneme, to robí. Čo? On to neurobil. No, napísal som zo srandy. Veď vy sem prídete. Nie? Napíšte dole do komentára, či áno alebo nie.
Toto bolo trošku málo, idem spávať, ak sa dá, lebo oni trošku... Počkajte, ja som napísal niečo zlé. Spávať, no. To robím, to je nič. Tomu poviem, počkajte. Počkajte chvíľku. Počkajte, kúknem za koľko natáčam. 5 minút 21. Ešte dosť málo. No, tu sa tory zväčšujú. Ako vidíte, kam už to dorába. Keď kúknem sa, či to má všetko dobre. Tak má. No takže dnes na môj videu by to bolo všetko. Na budúcom videu sa uvidíme. No, alebo si ešte, alebo nie. Tak to v budúcom, čo som chcel teraz urobiť. Takže, čau, ale nie, fakt čau.